Máte web alebo e-shop, no nie ste spokojní so ziskom, ktorý vám generuje? Chcete, aby vám web generoval viac objednávok? Chcete mať niekoľkonásobne viac zákazníkov? Chcete svoj web vytuningovať na obrovský stroj na peniaze, ktorý premení veľkú časť návštevníkov na zákazníkov? Chcete väčší obrat a pritom vôbec neplatiť za reklamu? V tomto prípade je toto video určené práve vám. Pozrite si ho až do konca a odhaľte príležitosť, vďaka ktorej vám web začne generovať 2 až 3 krát viac objednávok. Predstavte si, že váš web je vrece na mince. Ráno tam hodíte 100 mincí, no večer tam ostane maximálne 1. Čím to je? Vaše vrece je totiž deravé a skoro všetky mince vypadnú. Vrece síce môže byť pekné, moderné, no čo z toho, keď je deravé? Takéto deravé vrecia má väčšina majiteľov webov alebo e-shopov. Neustále na web posielajú platenú návštevnosť, platia stovky eur za reklamu, no na ich webe nakúpi veľmi málo ľudí. Majú síce pekné weby s moderným dizajnom, no nedokážu predávať a presvedčiť zákazníka, aby nakúpil. Ich weby sú presne ako deravé vrecia. Denne môžu mať na webe aj 100 potenciálnych zákazníkov, no nakúpi maximálne 1. Väčšina odchádza preč, často ku konkurencii. Prečo to tak je a ako to zmeniť? Väčšinou je to kvôli tomu, že pôsobia nedôveryhodne. Majú zostavenú zlú ponuku, ich texty nemajú žiadnu predajnú silu a dizajn nepodporuje predaj. Nehovoriac o tom, že nikdy nepočuli o slovách ako psychológia predaja, techniky predaja, spúšťače predaja alebo stratégie na podporu predaja. Ak na vašom webe chýbajú tieto veci, máte obrovské diery. Ako to zmeniť a urobiť zo svojho webu doslova stroj na peniaze? No jednoducho, zašiť diery, odkiaľ mince vypadávajú. Vaše vrece tak zachytí viac mincí a pri rovnakom počte mincí, ktoré vhodíte do vreca, tam ostane niekoľkonásobne viac. Môžete platiť rovnakú čiastku do reklamy, návštevnosť bude rovnaká, len budete mať niekoľkonásobne viac objednávok. Možno si hovoríte, počkajte, ale ja neviem, ako zašiť diery na webe. Ja ani neviem, aké diery vôbec môj web má. Nebojte sa, práve to je naša práca. Profesionálne vám zanalyzujeme web, vyhľadáme všetky diery, vďaka ktorým sa nedokážete predať. Navrhneme pre váš web všetky stratégie na zvýšenie predajov, techniky predaja, spúšťače predaja a vytvoríme návrh, v ktorom do vášho webu vložíme psychológiu predaja. Vy začnete pôsobiť dôveryhodnejšie a profesionálnejšie, vďaka čomu váš web začne predávať niekoľkonásobne viac. Aby toho nebolo málo, zanalyzujeme vašu konkurenciu, vyhľadáme jej silné stránky a navrhneme špeciálne opatrenia pre váš web, aby sa nestalo, že konkurencia je v niečom lepšia. Výsledok je zvýšenie miery konverzie, čo znamená, že váš web skonvertuje viac návštevníkov na zákazníkov. Navyše sa vám zníži miera okamžitých odchodov, váš web zákazníka lepšie zaujme, vašu ponuku mu vložíte priamo do hlavy a on začne túžiť po vašich produktoch alebo službách. Takúto silu má psychológia predaja na internete. Pozor, ak vášmu webu náš návrh nepomôže a po aplikovaní navrhnutých opatrení sa nezvýši produktivita webu a nezačnete predávať viac, vrátime vám všetky peniaze, ktoré ste do našich služieb investovali. Máte 100% garanciu vrátenia peňazí, ak vám naše služby nepomôžu. Nemáte čo stratiť, môžete iba získať. Vyplňte teraz kontaktný formulár nižšie, pošlite nám odkaz na váš web a my vám úplne nezáväzne a zdarma zanalyzujeme váš web a napíšeme vám, čo sa na vašom webe dá zlepšiť, aké chyby má, čo webu chýba a navrhneme vám potrebné služby, ktoré potrebujete, aby ste zo svojho webu urobili stroj na peniaze. Táto úvodná analýza je nezáväzná, takže ak sa rozhodnete, že naše služby nevyužijete alebo zistíme, že váš web je v skvelom stave a nemá žiadne diery, nikto vám ďalej nič ponúkať nebude. Iba si potvrdíte, že máte dokonalý predajný web. Teraz vám ostáva posledný krok. Využiť naše poradenstvo zdarma a začať zarábať viac, alebo to necháte tak a naďalej sa budete biť s konkurenciou o zákazníkov. Tešíme sa na váš záujem.